Dobrý deň, pán Odor. Môžem sa vás opýtať, že mňa zaujíma, v Európskom parlamente sa rieši aj to, čo sa deje v Gáze. Napríklad sa tam hlasuje aj o sankciách na Izrael, alebo prírodné embargo. Myslím, že pán Mesiačnica hlasovala o zbroju. Hlasovali proti. Ale myslím, že hlasovali proti. Vy by ste ako hlasovali? Prečo? Za zbrojné embargo na Izrael, lebo viete, čo sa tam deje, zabíja tam desiatky tisíc ľudí, 14 detí. A to robí len vďaka tomu, že má neobmedzený prísun zbraní. A keď Európska únia zastaviť tie zločiny, tak jediný spôsob je zastaviť dodávku zbraní. Vy ste ako hlasovali? Ja som tam nebol, takže neviem presne, čo bolo na stole. Môj postoj je pomerne jasný, že treba v zásade ten konflikt zastaviť a treba vplývať aj na jednu, aj na druhú stranu, aby konečne to, čo sa tam deje, lebo pochopiteľne ten útok bol veľmi zverský a bolo treba na to zareagovať, ale myslím, že teraz už je čas, aby všetci začali rokovať spolu, aby ten konflikt bol ukončený. No to sa hovorí už 7 mesiacov, že dnes rokujú, nech sa to ukončí, ale jediný spôsob, ako pritlačiť Izrael, lebo však na Hamas všetci tlačia. Tam sa už tlačí viac sa nedá. Ale na Izrael nikto netlačí a jeden vlastne nenásilný spôsob je zbrojné embargo. Vy by ste hlasovali za, alebo proti, alebo zdržali by ste sa. Je to tajné, ale neviem, to veľmi záleží od toho, že to by som urobil, je vplýval aj lídrov Európskej únie na to, aby sa zastavili. To už deje, ale je treba nejakú sankciu na Izrael, lebo on neprestaví. Takže zároveň na Európsky zúr je našou kandidátou Európskeho parlamentu. Ďakujem ti, určite máš neviem, ja som zase otázku nezaoberal, ale viete, to je dosť závažná otázka, tam sa deje genocída. My sa cítime spantalu na teraz hudba, hraj. A vy sa určite, že sa deje genocída. A nevie? Ja neviem, čo sa tam deje. Vy nevidíte, že vám to nechodí do mobilu? Však denne to vysielajú, však... Pane Bože, vy to neviete? Čo neviem? Že sa tam zabíjajú deti, však tie videá sú odtiaľ včera dve zhoreté deti vyseli. Práve preto hovorím, že treba zastaviť tie boje. No ale ako keď Izrael furt má zbrane a zabíja ďalšie a ďalšie deti? Preto treba vplývať na Izrael sankciami. Zastavili boje. To sa už deje 7 mesiacov, to nepomáha. Ale vy mi chcete niečo nahovoriť, čo ja vám som nepovedal. Neviem, čo vám chcem nahovoriť. Ja sa normálne pýtam a hovorím, že keď bude na stole niečo, nejaké riešenie, tak si vyberieme z toho to najlepšie. Ak chcete vedieť, že ako to hlasoval v tom parlamente, tak je to Martin Hojs. Ja sa môžem potom spýtať, ale vy idete do toho Európskeho parlamentu a ustojete, aj však verejnosť, nielen ja, mnohí chcú vedieť, že ako budete hlasovať. Vy, nie Martin Hojs. Príde ďalšie rezolúcie alebo rozhodnutie o sankciách alebo zbrojnom embargu a vy neviete, že či budete ako hlasovať, že to je závažná otázka? No ja vždy predtým, ako o niečom rozhodujem, preštudujem tie materiály, preštudujem, čo je na stole, preštudujem všetky alternatívy a podľa toho sa rozhodnem. Ja neviem odpovedať na hypotetické otázky. To nie je hypotetická, to sú veľmi konkrétne. A aspoň toľko by ste vedeli povedať, že v zásade ste za embargo alebo sankcie. Potom detaily si môžete preštudovať a zmeniť názor, ale v zásade ste za? Ja som v zásade za to, aby sa ten konflikt zastavil. Ale embargo a sankcie, môžete mi odpovedať na otázku, áno, nie, to je jednoduché. Nie je to jednoduché, lebo práve ten problém je v tých detailoch. Ja neviem, koho by sa týkalo embargo. Ja neviem, či by to bolo efektívne. Ja neviem, že na koho by sa to týkalo. Že ja na to veľmi... Dobre, čiže všeobecné hypotetické otázky. Čiže vy len všeobecné hypoteticky hovoríte, že treba spívať diplomaticky, ale nič konkrétne by ste preto neurobili.
Prečo si myslíte, že by sme neurobili nič? Lebo keď sa vás pýtam na niečo konkrétne ako sankcie a zbrojné embargo, tak sa vyhýbate. No vyhýbam sa, lebo nepoznám všetky možnosti, nepoznám všetky detaily toho, tak preto ja... Ale ja sa vás nepýtam, napríklad v zásade. Napríklad voči Rusku máme sankcie. Nepoznáme detaily ani vy, ani ja, ale sme za sankcie. V zásade. On sa môžeme pozerať na detaily. A ste rovnako za sankcie voči Izraelu? V zásade, nie detaily. V zásade. Tak jak voči Rusku pácha zločiny, sankcie, embargo. Izrael pácha zločiny, sankcie, embargo. Rovnako. Prečo je to ťažké? Preto je to ťažké, lebo pri tom Rusku je úplne jednoznačné, kto koho napadol. Tuto je to tak, že aj jedna strana bolí, aj druhá strana bolí. Jedna strana má prístup k zbraniam, aj druhá strana má prístup k zbraniam. A práve preto je veľmi dôležité, aby sa tie konflikty citlivo riešili. Masové zločiny pácha iba Izrael v Gáze. Hamas urobil 7. októbra zločin a Už skončíme toto. Prečo? Už sme to ale veď prebrali. vy sa len vyhýbate. Takže ja si to uzatváram tak, že by ste nehlasovali za embargo alebo sankcie. Dobre? Hovorím. Nie, nehovorím to. Ja hovorím, že až keď preštudujem všetky veci, tak... Podľa mňa, že ďalší občania by sa chceli porozprávať.